Tak na majstrovstvo sa pripravujeme tvrdo a intenzívne. Trénujeme skoro každý deň, aby nás na majstrovstvách nič neprekvapilo. Na tréningu teraz poslednou dobou makáme na kondičke, aby sme zabrali a veľa hráme jedna na jedna. Rôzne kvázi, ktorou. Tak na začiatku sezóny myslím si, že sme si všetci verili, ale určite sme nečakali, že sa dostaneme až takto ďaleko. No, ja som si na začiatku sezóny veril. Myslel som si, že budeme aspoň taký druhý, ale neočakoval som, že budeme mať 16-0. Tak určite si musíme veriť, že to vyhráme, lebo inak sa to nedá. A tak mákame teda každý deň a chceme to vyhrať.